Dobrý deň, milí priatelia, vítajte na prezentácii dnes. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie, teda buď moje alebo vašich priateľov, pretože dnes vám poviem informácie, ktoré mne zmenili a skvalitnili môj vlastný život. A poviem vám úprimne, že v prvom momente, keď som sa doznámila so spoločnosťou TIENS a jej možnosťami, ktoré sa aj postupne odkrývali a odhalovali, som si vôbec nevedela predstaviť, že raz tu budem takto pred vami stáť. A teraz som veľmi rada, že nielen som si skvalitnila život v tom zdraví, pretože ako dieťa som mala ochorenie atopický exém a s tým nie je veľmi príjemné žiť a rastla a v dospelosti to bolo horšie a horšie a nevedela som, čo s tým ďalej. A keď som túto informáciu dostala, začala som skúšať na sebe účinky týchto úžasných produktov, ktoré spoločnosť TIENS vyvinula. Pochopila som veľmi rýchlo, že je to úžasná príležitosť, ako pomôcť nielen sebe, ale pomôcť aj iným ľuďom. Nielen, že som si poriešila atopický exém, ale manželový krvný tlak a iné záležitosti, ale odstupom času som skúmala a zisťovala, že táto spoločnosť dáva dve možnosti, ako si zvýšiť kvalitu života. A to nie len v zdraví, ale aj v tom blahobite a finančnej prosperite. A ja som veľmi rada, že dnes tu pred vami stojím, aby som sa podelila s vami o túto informáciu. Ste zvedaví? Tešíme sa. A ja sa teším, že vám to nejakým spôsobom spríjemní váš život, pokiaľ sa rozhodnete nasledovať a byť partnerom dnes. Takže poďme sa pozrieť na tú príležitosť zvýšenia kvality vášho života. Táto múdra myšlienka ma veľmi zaujala a preto si dovolím ju vám odozdať. A skúste porozmýšľať, či to naozaj tak je, že v prvej polovici života človek všeobecne zarába financie, prostriedky, ničí si vlastný život, vlastné zdravie na to, aby zarobil peniaze. Ale čo sa deje, keď v druhej polovici života sme už v takom veku, tomu pokročilejšom a musíme všetky tie finančné prostriedky, ktoré sme vynaložili na to, aby sme si ich nejakým spôsobom zarobili, vložiť do nášho zdravia. Je to tak? Žiaľ. Tá situácia je taká, aká je. Áno. Tak dneska sa dozviete, ako ju zmeniť. Aby sa vám to neudialo. Takže poďme takých tých najsilnejších a najznámejších zabijakov, ktorí vlastne táto Svetová zdravotnícka organizácia štatisticky potvrdila. Prvé sú srdcovo-cievne ochorenia. Poznáte určite strašne veľa ľudí, ktorí trpia srdcovo-cievnym ochorením? Každý druhý človek má buď vysoký alebo nízky tlak, alebo kolísárny, alebo problémy s cievnym systémom. Čo? Druhé ochorenie, ktoré vlastne, na ktoré ľudia najčastejšie zomierajú, je rakovina. Určite poznáte vo svojom okolí mnoho ľudí, ktorí trpia týmto závažným ochorením. Ale položme si otázku, prečo je to tak, keď stále sa vyvíja kopec liekov, stále napreduje zdravotníctvo a stále pribúda viac a viac ochorení. A veková hranica chorých klesá. Už malé deti trpia na cukrovku. Poznáte vo svojom okolí detičky, ktoré trpia takými závažnými ochoreniami? Určite áno. A najalarmujúcejšie, alebo to, čo mňa najviac oslovilo a zaujalo na tejto štatistike a prekvapilo hlavne, je, že ľudia zomierajú už na 4. mieste v poradí podľa Svetovej zdravotníckej organizácie na vedľajšie účinky liekov. Chceli by sme aj my takýmto spôsobom dopadnúť? Asi nie. A ste zvedaví, ako to zmeniť? Áno. No, vidím, že ste plní očakávania, tak ideme ďalej. Dobre. Prečo vlastne človek ochorie? Čo myslíte? Skúste mi niekto pomôcť. Prečo ochorie? Stres. Určite je potvrdené a vieme, že 50% ochorení vzniká negatívnymi emóciami. Počuli ste o tom? Áno. Je to tak. Teda málo pijeme, málo sa hýbeme, málo spíme, máme nevyživenú stravu, vitamínov vybrakovanú. Prijedáme sa. Presne tak. Máme veľa toxínov v tele. Myslíte si, že bez bežných vyprázdňovaní, ktoré robíte dennodenne, sa dajú vyplaviť z tela toxíny? Je to možné? Čas. Ale určite nie všetko a máme ich tam strašne veľa. Takže treba s tým niečo robiť a hlavne kvalitnú prevenciu, aby sme sa tých toxínov zbavili. Čo je ešte také dôležité, že by sme sa mohli pozrieť a zbaviť sa toho stresu, akými spôsobmi je oddych a relaxácia. Máme strašne málo času na to, aby sme zrelaxovali a nejakým spôsobom sa zharmonizovali. A
Ale si predstavte, z hľadiska čínskej medicíny je veľmi zaujímavé to, že naše celé telo je popredkávané takými neviditeľnými dráhami, volajú sa meridiány. Poznáte to čínsku medicínu? Poznáme fitoterapia, akupunktúra a iné záležitosti, akupresúra. No a si predstavte, že podľa čínskej medicíny, pokiaľ v tejto nejakej dráhe, či hrubého čreva, tenkého čreva, dráhe srdca vznikne nejaký bod, tak tiež človek ochorie. A za ďalšie vyšinenia hovoria, že hrubé črevo je zabijak ľudstva, teda tie toxíny treba riešiť a prvé, čo treba riešiť, je očistu tráviaceho traktu. Ako tú harmonizáciu spravíme? Jedine tým, že organizmus poriadne vyčistíme. Pozrime sa na to, čo vlastne vplyvá na naše zdravie. Vieme? Skúsme sa nepozerať tam, a čo si myslíte vy? Čo vplyvá na naše zdravie? Dedičné predispozície. No, stáva sa, že ideme lekárovi, a čo nám povie lekár? Ale vy máte diagnózu a máte svoj vek. Máte na to vek, ale áno. A stáva sa to, že človek po odstupom času, odstupom veku má tých diagnóz strašne veľa a tých liekov a liekov pribúda, ale nikam to nevedie. Ale na nikoho sa netreba vyhovárať, lebo keď sa pozrieme na štatistiku, tak sa kľudne môžete pozrieť, že spoločnosť 10%, dedičné predispozície, len 15% ovplyvňujú naše zdravie. A čo je zaujímavé, je, že mnoho ľudí sa opiera o lekárskú starostlivosť a si zoberte, že koľkými percentami nám lekári vedia pomôcť, len 8% a toľko nádeje vkladáme do starostlivosti lekárov. Táto kapitola zahrnuje 40% vplyvňuje naše zdravie, ale si zoberte, že až 60% máme vo vlastných rukách. A čo to tých 60% vlastne je? Je to náš životný štýl. Máme správny životný štýl? Nechodíme k lekárovi, neberieme lieky? Alebo je to opačné? Zrejme veľa ľudí stretávame po lekárnach a u lekárov, ale čo ma zarazilo je, že tých lekární a učenci a všeobecne pribúda strašne veľa. A stále pribúda. Keď chceme byť zdraví, dožiť sa vysokého veku, bez toho, aby sme boli odkázaní na starostlivosť iných ľudí a liečbu lekárov, je naozaj potrebné dodržiavať týchto 5 pilierov zdravia. Niekto hovorí o 6, ja hovorím o 5, pretože ja som ten jeden pilier, vyvážená strava, racionálna strava spojila s doplnkami výživy, pretože doplnky výživy sú nevyhnutnosťou dnešnej doby. Pokiaľ sa chceme dožiť vysokého veku, bez odkázanosti na starostlivosť iných ľudí alebo lekárov. Súhlasíte so mnou? A prečo by to tak asi malo byť? Lebo strava, ktorú konzumujeme, je vitamínovo vybrakovaná, je podvýživená hodnotovo a chýbajú nám podstatné a potrebné živiny. Ak týchto 5 pilierov budeme zohľadňovať a brať ich na vážnu mieru a stále skvalitňovať, tak určite nebudeme chorí a určite nebudeme odkázaní na lieky a starostlivosť. Tam sa mám ešte pohyb, k tomu by som sa vrátila, pretože pohyb je veľmi dôležitý z toho titulu, že pokiaľ chceme toxíny vylúčiť z tela a zbaviť sa toxínov, je potrebné bunky rozpohybovať. Ak chceme dostať výživu opäť do tela, tiež musíme to robiť tým, že bunky rozpohybujeme. Čiže ten pohyb aj Číňania doporučujú, aby sme sa denne hýbali minimálne pol hodinu chôdzi, pokiaľ nikto iný nemôže, aktívnejší šport, aby sme tak spravili nejakých 8888 krokov. Robíte tak niekto? Asi nie. Ani tretinu. Ani tretinu. Najvyšší čas pouvažovať, ak nechceme dopadnúť ako tých príčin okorení trpánovať ako úmrtia. Tak sa poďme pozrieť na možnosti, aké vlastne máme možnosti prístupu k tomu zdraviu. Aké medicíny rozlišujeme, aké poznáte vy. Poznáte tú európsku medicínu, tú našu klasickú? Západnú? A tá vlastne rieši čo? Tá rieši dôsledky ochorenia, ale či si myslíte, že lieči. Lieči v úvodzovkách lieči, pretože ja nepoznám človeka, ktorému by lekár vyliečil krvný tlak. Napríklad. Ja som iba laik, nie som lekár. Predstavte si, že svojmu manželovi som pomohla vyriešiť krvný tlak s tým, že už 4 roky je bez liekov a nepotrebuje žiadne lieky na krvný tlak a má ho 120 na 80. Je to zaujímavá informácia pre vás? Určite. A nie len krvný tlak, ale aj mnoho ďalších ochorení sa dá riešiť, či už im predchádzať, alebo sekundárne, alebo akutne vyriešiť. Tak západná medicína vlastne rieši jednotlivé orgány. Áno? Keď vás bolí oko,
máte problém so zrakom, dostanete kvapky na oči, ak vás bolí, ja neviem, pečeň, tak máte lieky na pečeň, ak vás bolí koleno, tak odvolíte na koleno. Čo sa potom stane? Celý organizmus je zanesený a jeden liek, ktorý vám lekár dá, vyvolá za chvíľku potrebu ďalších liekov. Poznáte to, že? A potom sme v bludnom a začarovanom kruhu, oslabený imunitný systém a problémy zdravotné, ktoré vlastne nastupujú ako alergie a ďalšie ochorenia, ktoré vyvolávajú práve tieto lieky. Ak chceme zmeniť a byť zdraví, je potrebné pouvažovať nad týmto dvom možnostiami. Či chceme chodiť k lekárovi len preto, keď sme už chorí a liečiť sa, alebo chceme sami tých 60% mať v vlastných rukách a máme tu možnosť, tú východnú medicínu, máme ju tu aj v Európe, aj v celom svete, vďaka spoločnosti, ktorú vám za chvíľku predstavím. A táto spoločnosť vám dáva možnosť, aby ste vedeli predchádzať ochorenia, mali výbornú profilaxiu, aby ste vlastne zvládli všetky tie problémy vy sami, vlastnými silami a vlastnými schopnosťami organizmu, len vďaka tým nejakým barničkám, ktoré k tomu dopomôžu. Predstavte, že v Číne je to tak, že lekár, keď má prázdnu čakáreň, tak je dobre odmenený. Ten systém je úžasný v tom. Pokiaľ lekár má prázdnu čakáreň, tak má vlastne lepšie zaplatené. Ak tam má ľudí a človek ochorie, tak vlastne sa musí spolupodielať na tej liečbe. A zoberte si situáciu, že keď by ste dávali do systému zdravia nejaké finančné prostriedky, ako je to tam, a keby ste celý rok neboli chorí a na konci obdobia by vám ich vrátili, páčilo by sa vám to? A myslíte si, že je reálne možné, aby na Slovensku takýto systém prišiel? Nie. Asi nie. Takže si musíme robiť niečo my. Súhlasíte sa mnou? A čo tak asi? Prevencia. A za chvíľku vám predstavím to tajomstvo tých Číňanov. Ale skôr ako sa k tomu dostanem, dovolte mi, aby som predstavila túto úžasnú spoločnosť TN, s ktorej som partnerom a som na to veľmi hrdá. A vďaka tomuto človeku, volá sa Li Jingyuan, sa o týchto informáciách, ktoré sa práve dozvedáte aj vy, dozvedá celý svet, v 190 krajinách sveta a už 18. rok. Na slovenskom trhu je firma už 12 rokov a poviem vám za to obdobie, Saška určite vie, sa pomohlo strašne veľa ľuďom a sú to neskutočné príbehy a zrazu toho mrazí, keď si poriešili mnohí ľudia nielen zdravotné problémy, ale aj tie finančné, pretože vieme, aká je doba, aká je kríza, vieme aj to, že tento štát sa o nás nepostará a nikto sa o nás nepostará, keď sami sa o seba nepostaráme. Poďme sa k tomuto vrátiť, je to projekt veľmi ušľachtilý, veľmi krásny a naozaj sa šíri rýchlosťou internetu vďaka tomu systému, ktorý vlastne vo firme funguje a je zaužívaný sieťového obchodu. Rýchlosťou ide všade, od človeka k človeku. A viete prečo? Pretože nepotrebuje reklamu, lebo má vlastné skúsenosti a vlastné príbehy ľudí, ktoré menia naozaj životy ľuďom. Tak ako zmenili mne a mnohí, niektorým aj z vás, možno aj vám ostatní, ktorí ste sa previazali touto spoločnosťou. Li Jingyuan je úžasný človek v tom, že je filantrop, taký vizionár a veľmi dobre vie, čo táto spoločnosť potrebuje a vždy je o krok vpred. Keby som vám povedala len takú záležitosť, že naozaj firma vyrába nielen doplnky výživy, má vlastne vývoj, výskum, výroba, distribúciu, ale zoberte si, že doplnky výživy boli prvé a to bol biokalcium, s ktorým firma vlastne vyhrala celosvetový tender z boji s osteoporózou. A to už je čo povedať a je to naozaj tým, že je tak úžasný a účinný, že si predstavte, že to kalcium ovplyvňuje až 365 ochorení. Pokiaľ v tele nemáme, tak tých 365 ochorení vzniká. A odkiaľ vlastne vieme získať? Viete mi povedať, odkiaľ vieme získať kalcium, napríklad, keď sa o tom bavíme? Minimálne zo stravy. Asi tak 200 mg a denne potrebujeme 400-800 mg. Takže je to veľmi dôležité ho doplňať. Takže on je kalciový král. A úžasné množstvo prostriedkov vlastne venoval na charitu. A čo je zaujímavé, vybudoval aj krásnu nemocnicu, takú tzv. Zelenú nemocnicu v tom, že nie len lieči a rieši treba prevenciu alebo rakovinu ako takú, vie zdiagnostikovať už od 1 mm, ale si zoberte, že ju rieši a lieči tým spôsobom, že nepoškodzuje zdravé bunky. Je to úžasný projekt a sme za to veľmi vďační, že ho máme a verím tomu, že sa dostane aj do Európy, nedostane len príčinu. Firma vlastne nakoľko vybuduje vlastne vysokoškolské vzdelávanie, má vlastný vývoj, ako som spomínala, ale čo je najlepšie a najúžasnejšie, že má také certifikáty, ktoré museli prejsť v tých 110 krajinách sveta.
Je to certifikát ISO, určite všetkým známy. Halal, košer, čiže aj muslimovia, aj židia môžu tieto naše doplnky výživy konzumovať. A dostaneme sa k tomu, čo táto spoločnosť vám vlastne odozdáva, akú misiu a čo vlastne môže u vás zmeniť. Zmeniť, zlepšiť, skvalitniť váš samotný život. A pokiaľ si ho skvalitníte sebe a pochopíte, že to ide, budete mať výsledky, potom môžete skvalitňovať život aj iným ľuďom. Tak ako to robíme my, naši už partneri, ktorí majú vlastné zážitky a vlastné skúsenosti, lebo skutočne je to tak, že človeku ani nedá, aby ste nepovedali niekomu o tom, keď na púšti nájdete vodu, že treba tú vodu ponúknuť niekomu inému, ktorý ju hľadá a potrebuje. A ja som si takto zmenila život, nielen čo sa týka zdravia, kvality zdravia a takisto peňaženky, pretože už nemusím byť zamestnaná, som na to veľmi hrdá. A som si zmenila svoj život, ako vidíte aj vo váhe. Mala som tak o 15 kg viacej. A vďaka spoločnosti a programu Tien životný štýl som schudla 15 kg a teraz sa snažím pomáhať aj s týmto problémom mnohým ďalším ľuďom, ktorí chcú naozaj zmeniť a skvalitniť si aj ten vzhľad a cítiť sa tak sviežo a dobre a odvieť si konečne konfekčné čísla. Takže no, spomínam na to. No, a tu je tá zázračná čarovná maketa. Ja budem veľmi rada, keď si odtiaľto zoberiete, mám pre vás aj pripravenú originál schému, takže si úplne potom môžete zobrať. A toto je to čaro tej východnej medicíny. Očistiť organizmus, vyživiť a zregenerovať. To je celé tajomstvo a za tým je harmonizácia celého organizmu a všetkého toho, čo potrebujeme. Viete si predstaviť, že, aby ste to pochopili, táto západná medicína, ako rieši napríklad krvný tlak, viete? Dostávate lieky na tlak, ktoré robia čo? Rozširujú cievy. Áno? A nejakým spôsobom riešia cholesterol v tých cievach, ale zase čím? Liekmi, ktoré sú vytvárajú závislosť, majú vedľajšie účinky a sú návykové, pomedzi nich. A za ďalšie, to rozširovanie cievok je veľmi nebezpečné v tom, že tie cievky sa jednoducho oslabujú. Potom začnú praskať a nejakým spôsobom už nie sú pružné a nerobia tú funkciu, nesplňajú, ktorú robili predtým. A predstavte si, ako to je tu, úplne racionálne a úplne logicky. Pokiaľ očistíme organizmus, začneme krv, vyčistíme krv treba s našim kvalitným antilipidovým čajom, hej? Neviem, či ho poznáte. Poznáte niekto antilipidový čaj? Áno. A tak to vyzerá. Náramne čistí, upravuje, teda čistí cievy, krvné riečištie, ale predstavte si, upravuje krvný tlak. Úžasné. Už pri očiste sa mnohým ľuďom upravuje, harmonizuje krvný tlak. A príčina vysokého krvného tlaku bol zanesený organizmus. Ak niekto mal príčinu vysokého krvného tlaku tým, že mal málo výživy v tele, pretože aj to srdce je sval, potrebuje kvalitné výživu, treba to kalcium a potrebuje robiť tie vzťahy. Áno? Aj žalúdok je sval, čiže keď to kalcium tam dodáme a človek mal problémy práve preto so srdiečkom, že ho mal slabo vyživené, aj cez tie cievy, tak sa odstraňuje vysoký krvný tlak pri výžive. A keď niekto ešte naozaj nemá poriešený krvný tlak, je to preto, že ešte nedostal k tej regenerácii, lebo v tej regenerácii napríklad taký kordyceps je úžasný v tom, že on likviduje všetky zápaly a streptokopy v tele. A viete, a počuli ste o tom, že krvný tlak môže vzniknúť aj preto, že je zápal žíl, že? Takže pochopili ste princíp účinkovania, respektíve účinkov týchto doplnkov výživy. Ale nie je to samé o sebe s tým, že doplnky výživy nie sú zázračné sami o sebe. Oni fungujú v skutočnosti len s pitným režimom, pretože ak nepijete, detoxikácia nemôže prebehnúť. Ak sa nehýbete, tie bunky nemôžu tú výživu dostať do tela a nemôže ísť toxín von z tela. Ak dobre nespíte, čo máte? Stres, depresie, únavu, bunky sa nemôžu zregenerovať. A ak sa dobre nenajete, kvalitne, pravidelne, či ste oslabení, nemáte energiu. Treba dať pozor na to, ale čo papáme a kedy papáme. A či tá kvalita strávy je dobrá, aká je. Čiže pochopili sme tú filozofiu východu, naozaj táto receptúry 5000 rokov staré, tie doplnky výživy sú známe po celom svete, už ich vlastne papá 25 miliónov ľudí a nikto z vás tu nie je pokusným králikom. Takže tie účinky treba zažiť na vlastnej koži a pokiaľ budete spokojní, môžete podávať ďalej. Jedna z možností je, ako pristúpať k vlastnému zdraviu, že sa stretnete s človekom, ktorý vás sem pozval a on vlastne vám dá univerzálnu schému, ktorá rieši všetko od základov, od
čistou výživou, regeneráciou. A druhá možnosť je, my sme taký úžasný projekt prevzali priamo z Číny od doktorky Lásak Sumiu Kai, tuším. A mňa ten projekt strašne oslovil a preto pokračujem v tomto projekte na Slovensku a troška vám ho predstavím. Je to projekt, kde vlastne 6 pilierov zdravia, ktoré vlastne ste tu dneska počuli niekoľkokrát, realizuje prakticky. Na tomto kempe vlastne prebehne aj vypúšťanie podľa čínskej medicíny, to znamená detoxikácia, aj napúšťanie, čiže výživa. A človek za víkend je úplne vyčistený a detoxikovaný od ťažkých kovov a iných záležitostí. A zoberte si, že vylúči takéto krásne kamienky do ručníka. Ešte sa nám nestalo, aby aj mladý človek boli prekvapení, ktorý mal dobrú životosprávu a dobre pristupoval k svojmu zdraviu. Mal tiež ručníkové kamienky, čo nás prekvapilo, mal 26 rokov. Je jedno v akom veku, ale hovorím len o možnosti, že môžete takýmto spôsobom prísť s nami na najbližší kemp, ktorý robíme 25 až 27 tento mesiac. Sú tu niektorí, ktorí sa zúčastnili kempu? Ako sa cítite? Výborne. Ako za mladí. Ja som hľadala na tých ľuďoch strašne veľa príliv energie a veľa sa im zmenilo, čo týka aj váhy a dobre naštartovali a sa mi to veľmi páči. Ja som hľadala na ten projekt, že ho robíme, takže budem veľmi rada, ak pochopíte túto príležitosť a zoberiete do vlastných rúk. No, bavili sme sa aj o tom, že táto spoločnosť vám dáva dva kľúče. Jeden kľúč je ale k zdraviu a druhý je k finančnej prosperite a blahobytu. Viete, prečo o tom hovorím? Pretože kto povie, že nepotrebuje peniaze, tak klame. Mám pravdu? Áno. Musíte platiť všetky? A dá sa to? Stíhať? Veľmi ťažko v dnešnej dobe. Ale v tejto spoločnosti vôbec nepociťujete krízu. Pochopíte za chvíľku, keď sa dostaneme ďalej. Ale prečo by ste mali nastúpiť tú zmenu? Chcete nejakú zmenu? Chcete kvalitné zdravie a mať lepší príjem? Kto? Všetci. Aj zdravie, aj príjem? To je úžasné, ja sa tak teším na spoluprácu s vami. Ale čo musíte urobiť? Ak budete robiť to, čo robíte doteraz, nastane zmena? Budete mať o 5 rokov lepšie zdravie a budete robiť všetko to isté doteraz, čo robíte? Nie. A keď okrem tej práce, ktorú vykonávate, ak ste zamestnaní, nebudete robiť ešte nejakú inú vedľajšiu činnosť, je možné, že sa vám zlepší vaša finančná situácia? Nie. To znamená, že musíte opustiť zónu komfortu. A ja vám chcem pogratulovať k tomu, že ste prišli sem, pretože mnohí ľudia sedia možno pri televízore a ja vám zatlieskam za to. Pretože robíte prvý krok, pretože ste zmenili, opustili tú zónu komfortu a mohli ste byť posilovní, mohli ste byť so svojimi rodinami, ale ste tu. Asi viete prečo. Viete, že niečo chcete zmeniť vo svojom živote. A čo by to mohlo byť? Kto túži mať nové auto? Kde to bežne z výplaty? Koľko musíte šporiť na to auto? Koľko musíte brať úverov na to auto? Je to zložité. Niekto chce zdravie, niekto chce mať dobré vzťahy, vylečiť si vzťahy. Niekto chce vlastné bývanie. Tých príležitostí a motivácií, prečo spolupráca so spoločnosťou Clients je veľmi veľa. Vy musíte sami vedieť, čo by vás mohlo osloviť a čo potrebujete. Pretože v tejto spoločnosti je to tak, tu nemáte šéfa, čo je obrovská výhoda, ale máte šéfa vlastné ciele. Vlastné ciele, je to veľmi dôležité, aby ste o tom vedeli, pretože či prší, či neprší, sami sa musíte rozhodnúť, že chcete niečo robiť. V tejto spoločnosti okrem iného máte aj uznanie a v pozícii 5 hviezd a dostávate ocenenia. Ja som na pozícii 7 hviezd a urobila som to vlastne po tej rodičovskej dovolenke. Myslím si, že keď som to dokázala ja, dokážete aj vy. Verím tomu, lebo ten potenciál aj vás, každého jedného, je veľmi veľký. A neviete si ani predstaviť, že stačí len trošku tomu dopomôcť, urobiť ten prvý krok a všetko sa nám otvorí a rozvíjne ďalej. Našiel sa tu niekto z vás? Čo by ste chceli zlepšiť s kvalitní? Áno? Poviete mi to najbližšie, keď sa stretneme. Dobre. Tak, a teraz sa poďme na to pozrieť, aké vlastne aj možnosti v tejto spoločnosti alebo vôbec vo svete. Koľkými možnými spôsobmi si môžeme zarobiť peniaze? Vedeli ste o tom, že 4, že viac ich neexistuje? Vedeli ste o tom, že len tieto 4 možnosti príjmu existujú? Poprvé, ako zamestnanec. Má to výhody, zamestnanie. Bola, kedy človek si myslel, mám zamestnanie, je mi dobre, mám istoty, pár stovák vo vrecku, ale kam to vedie? Ja som bola zamestnaná 12 rokov vo verejnej správe, ale už by som to nikdy nechcela.
Ja som si to ale uvedomila až vtedy, keď som pochopila, že o tú prácu môžem prísť a že ma tamto svoje miesto pôvodné v rodičovskej dovolenke nečaká ako vedúcej, kde som pracovala. A svoju prácu som mala veľmi rada. Vtedy som si uvedomila jednu dôležitú vec. Či ja toto ešte chcem niekedy v živote zažiť. Povedala som si, že nie. Pretože tá sloboda a ten pocit, ktorý v tej spoločnosti človek zažije tým, že je sám sebe pánom času a nemá obmedzené možnosti príjmové, každým rokom skutočne rastie a stúpa, či kariérne, či príjmovo. A čo je veľmi zaujímavé, že pracujete v spoločnosti, ktorá je veľmi silná, dáva vám istotu v kvalite doplnkov, ktoré vyrába, prístrojov a iných záležitostiach, ktoré potrebuje každý človek. Potrebujete to aj vy, aj každý, kto si potrpí na svoje zdravie a chce mať kvalitné zdravie. Ale zoberte si situáciu, že keď chcete poriešiť peňaženku, je tu tá obrovská príležitosť aj pre vás. Je tu niekoľko druhov príjmu a je ich až 7. Niekoľko bonusov, o ktorých sa vám ani nesníva. Ja som bola s touto spoločnosťou 2-krát v Kieve a tento rok sa chystám do Moskvy. Verím, že niektorí aj z vás pocestujú s nami na takéto úžasné miesta, lebo je to super. Vy ako zamestnanci, ktorí ste tu, je vás 80%, ale predstavte si, že máte len 20% kapitálu vo svojom vrecku. Ale ty na druhej strane, majiteľ sieti je Lidl, Kaufland a iné záležitosti, ale majiteľ sieti môže byť aj človek ako ste vy. A len za 10 eur licencia, ktorá vás oprávňuje na to, aby ste mohli podnikať s touto spoločnosťou. Je to zaujímavé, za 10 eur mať vlastné podnikanie? Je to pre obyčajných a bežných ľudí, ako sme my? Vieme si to dovoliť? Všetko záleží na nás. Ale čo je zaujímavé, že tu je len síce 20% ľudí, nie je ich tak veľa, ale oni majú a vlastnia v rukách 80% kapitálu. Tak veľmi pouvažujte na tom, že kde chcete vlastne patriť. Kde by ste chceli byť? Chceli by ste, aby peniaze vám zarábali peniaze, alebo chcete vy mať 100% z vlastnej práce, alebo 1% z práce 100 ľudí? Čo je to zaujímavé pre vás? To druhé? No tak to si musíte uvedomiť jednu vec, že musíte sa stať majiteľom sieti. A v tejto spoločnosti je vám to možné. A tu to máme. Je to sieťový obchod. Mnohí sa toho slova boja, ale je to najúžasnejšia vec na tomto svete, pretože vy máte naozaj ten príjem len z toho, čo vyprodukujete vy a aj ľudia, ktorí budú v vašom týme. Tak, a akým spôsobom tu môžete kariérne porásť? Postupovať po rebríčkoch? Musíte urobiť prvý krok. Chcete vedieť aký? Kto je zvedavý? Ste zvedaví? Všetci. Super. Prvý krok, rozhodnutie zaregistrovať sa do spoločnosti a získať licenciu. Spomínali sme, že stojí 10 eur. Je to veľa? Prvá výhoda je, že okamžite máte veľkostné ceny. Je to zaujímavé. Ako vidíte na tomto grafe, je to vlastne, registrácia je prvá hviezda a už si kariére postúpili na prvú hviezdu, ale pokiaľ chcete naozaj podnikať so spoločnosťou, je potrebné urobiť čím skôr, ako vidíte, pozíciu 3 hviezdy. Nie je to nič náročné, 3 hviezdy je 300 PV, čo je 1 PV, rovná sa približne 1 euro. Myslíte, že je problém urobiť toto? Vlastnou rodinou som to urobila za 3 dní. Veríte mi, že to ide? Každý má nejaké problémy a každý musí mať vlastnú skúsenosť, lebo bez vlastnej skúsenosti v tomto podnikaní nikdy neuspejete. Tuto ľudia v našej spoločnosti veľmi rýchlo dostanú krásnu pozíciu a krásnu províziu, lebo 20%, v niektorých spoločnostiach majú len na konci. My s 20% províziou začíname, čo je veľmi zaujímavé. A tu je provízia priama 20 až 43%, ale provízia z práce iných ľudí je 4 až 37%. Je to zaujímavé? Čiže v tomto podnikaní je tu človek, volá sa sponzor, je to človek ako váš motor, ktorý vás chytí za ruku a prevedie tými rebríčkami. Naučí vás to, čo vie on. Viete si predstaviť, naučiť sa veci, ktoré som sa naučila ja vám v tom pomôžem. Áno. Oslovíme treba z 3 ľudí, ktorých naučíme to isté a budú robiť tie isté kroky a tí pomôžu ďalším 3 a ďalším 3. Tam je vysvetlený celý sieťový marketing a celý obchod a toto podnikanie.
A nerobíte nič iné, len pomáhate ľuďom. A viete v čom? Zvyšovaní kvality ich života. Je to krásna práca a ja ju milujem, pretože pomáham ľuďom riešiť jednak zdravie, jednak tú finančnú prosperitu, ale najlepšie tak, aby bola v rovnováhe. A to je našim cieľom a cieľom spoločnosti, aby toto bolo v rovnováhe. Záleží, ako to pochopíte, ako to uchopíte do vlastných rúk. No, výber je teda na vás a vy sa môžete rozhodnúť. Vy sa môžete rozhodnúť, či budete len užívateľ, konzument a riešiť si svoje problémy, alebo si chcete privierobiť pri práci, ktorú máte, alebo sa rozhodnete pre biznis podnikanie aktívne tak ako ja. Ak sa tak rozhodnete, ktorýkoľvek z týchto bodov je pre vás zaujímavý, dohodíme si ďalšie stretnutie a nastavíme si jednak program užívania, lebo je tu systém užívania, chceme byť zdraví a za 9 mesiacov naozaj prebehne celá obnova organizmu. Ale máme systém práce, ktorý si tiež treba osvojiť. Takže, prečo túto prácu robiť? Pretože keď človek na sklonku života bude rekapitulovať svoj život a zhodnotí ho a nebude mať tieto tri veci v harmonii, nemôže povedať o sebe, že bol šťastný a prežil šťastný život. Chcete prežiť šťastný život? Tak sa pokúste urobiť jednu vec. Zabezpečiť si kvalitné zdravie tými informáciami, ktoré ste tu dostali, lebo to ide, skutočne ide. A je tu naozaj XY príkladov toho, že sa to dá. Tým si viete zabezpečiť aj finančné prostriedky, ale preto, že sa rozhodnete podeliť s tými informáciami ďalej, získate aj veľmi dobré a kvalitné vzťahy. A nie je nič lepšie, ako keď máte okolo seba kopec priateľov rovnako ladených, rovnako trafených ako ste vy, pretože ak chcete zarábať naozaj slušné peniaze, musíte robiť iné, ako robia ostatní. Musíte vyčnievať zradu. Si pamätám, na konferencii nám povedal pán predseda základateľ spoločnosti, lidi, mám jednu úžasnú myšlienku. Ak chcete zarábať šialené peniaze, musíte robiť šialené veci. A nebojte sa a nehambite sa za to. Je to veľmi dôležité pre vás, aby ste to pochopili, lebo je normálne fungovať ako 80% ľudí, ktorí žijú konzumný život. Jedno deň chodia do práce, nevnímajú svoje telo, nevnímajú, čo potrebujú, len chodia do práce ako roboty. Ale nemôžu si rozhodovať o čase a o tom, koľko zarobia. A s kým budú? V spoločnosti a kolektíve, lebo v tej práci sa tam nenavyberajú. Takže ja by som bola veľmi rada a veľmi šťastná, ak sa vám to podarí dostať do povedomia a trošku sa doma nad tým zamyslieť, či v tomto trojuholníku naozaj nie je celá pointa vlastne nášho života, nášho bytia. A je to skutočne tak, že v tejto spoločnosti získate všetky tieto tri veci, pokiaľ sa o to budete snažiť a budete aktívni a vytrvalí, pretože to naozaj ide. A my niektorí sme tu príkladom toho, že sme sa na tú cestu vydali, aj keď to nebolo ľahké, ale sme tu a postupujeme po tom kariérnom levíčku hore. A to, čo si tam videli, bol len začiatok, pretože je to úžasná vec v tom, že pomôžete pár ľuďom dosiahnuť vašu pozíciu, treba dať najvyššiu, ale vy získavate od spoločnosti, viete čo? Doživotnú rentu a dedičnú. Ktorá spoločnosť vám to dá? Je to možné v bežnom zamestnaní? Asi nie. Tak pouvažujte, ja budem veľmi rada, keď sa spolu stretneme aj na budúce a budeme si to rozoberať, čo vás osloví a ktoré z tých cieľov sú tie vaše a prečo by sa vám oplatilo začať podnikať so spoločnosťou Fienc. No, a ja som rozmýšľala nad jednou vecou, s tým aj vlastne ukončím moju prezentáciu. Tým, že som sa naučila v spoločnosti veľmi veľa vďaka systému vzdelávania, ktorý spoločnosť má, pretože nemáme len vzdelávanie v rámci našich regiónov a celoslovenska, máme vzdelávanie v rámci sveta. Na jednom takomto som sa naučila jedno úžasné cvičenie, aby som vám chcela odozdať, pretože to je našim cieľom, zanechať a dať vám nejakú inšpiráciu pre váš život. A toto cvičenie je úžasné v tom, že rozprúdi vašu energiu. Pokiaľ vy ráno stanete a vypijete naozaj aspoň pol litra vody, čistej vody a chcete dobre naštartovať ten deň, tak ja vás naučím jedno krásne a rýchle cvičenie, trvá 2 minúty. Chcete ho? Áno. Tak ja vás poprosím, aby ste si trošku našli miesto a budeme cvičiť len rukami, takže nemusíte sa vôbec báť. Nebude to nič náročné. Ale je dobré, keď sa budete na mňa pozerať, aby ste vedeli, čo robiť. Pôjde o 10 cvičení, budem robiť rukami a vy budete opakovať. Dobre? Pokúsime sa spoločne.
Budete, keď to ja skončím, normálne doma 36 krát, keď to, a potom mi poviete, ako sa cítite, dobre? Pôjde zmena, nie z vrchu, ale od spodu. Skúste. Ďalší, zmena. Tam sú všetky dráhy potrebné na to, aby ste vlastne rozpúdili energie, aj tie bloky, ktoré sú tam. Ide vám to perfektne. Málo máte času na bloky, že doma? Ale toto vyskúšajte a robte pravidelne. Ideme ďalej, zmena. Je ich 10. Vymeníme druhá strana. Takto. Tam je prietok všetkých dráh, všetkých vyvíjame. Ďalšie takto. Zmena, otočíme. A viete, čo je dôležité? Pohľadíme si teraz svoju pečeň za chvíľočku a najprv si vymenieme na to energiu. Takže takto budeme šúchať a riadne rýchlo, aby ste tam vytvorili na tú energiu. A kto chce, tak si môže vyskúšať to vkutie energie. Takým spôsobom. Cítite tú energiu? Je úžasná, je vaša. Krámte si ju ako preklad. Je to váš život. A teraz trošku poriešime našu pečeň, ktorá sa vám zavďačí cez naše oči. A je to taká protiránková kúra, robia to mnísi. Na záver sa zatlieskame, pretože aj to je veľmi dôležité. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že informácie, ktoré sme odozdali a ktoré som odozdala, sa vám zídu, že ich zužitkujete a že budete zdraví, šťastní a úspešní. Ďakujem.